Čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Silent Hill Homecoming. Minulého dielu sme naháňali Joshua a momentálne sa posúvame v príbehu ďalej. Čiže prešli sme nemocnicu, boli tam také fajnové sestričky a posúvame sa teda v príbehu ďalej. Takže nebudem dlho vykecávať. Dajte si voľačo dobré a užite si príbeh so mnou. Takže, kde sme skončili? Pri Sejfonte a ideme za tým chalaniskom. Nezabudol som si zobrať nič. Máme tu takúto nadhernú onu. Čo je to? Nemocničné, on je kancel Maria, alebo jako. No takže poďme, ideme do výťahu. Tam bude niečo veľkýho, inak mimochodom tuto je tá izba 206. To bol na začiatok. Takto, pomaličky a dávaj. Hometown? You could say that. Good luck, soldier. Thanks. No, tak evidentne sme sa vrátili do nášho domovského mesta. Predtým, než sme asi odišli do vojenskej služby, či niečo také. Tak, ideme pozrieť domov. Takž dlho sme už doma neboli. Uvidíme, kto alebo čo nás tam čaká. No tak, rýchlejší, nemôže si švihnúť troška. Judge Holloway. Hey. I didn't know you were home. Does your mother know? She didn't say anything. No, I haven't talked to her. Actually, I haven't really talked to anyone. I'm not planning on sticking around for long. Oh. Well, I hope you get a chance to catch up with Elle. I'm sure she'd love to see you. She's still here? Of course. You know how it is. No one ever leaves this place. Yeah, I guess. This town's so quiet. It's changed. Hmm. Yes.
Not for the better, I'm afraid. You should go home. See your mother. Perhaps I'll see you later. You look well, by the way. Thanks. Tak, našli sme mimochodom, asi to bola naša nejaká známa, alebo nejaká sudkyňa. Tak, dovolím, možno niečo bude z toho. Nejaký románik, alebo také niečo. Ale teraz evidentne ideme pozrieť domov, dočkaj. Ja som sa rozbehol, idem vôbec dobre, idem dobre. Takže tu máme všade tu môj takúto hmlu. Fajnovú. Feels strange to be back here again. Nuž, veru, zvláštny to pocit sa vrátiť po tých rokoch domov. O zvlášť vo vojenské. Hello? Hello? Huh, that's strange. No, hej, mali by sme dať našomu. Oho, čo je to tam na stene? Kámo, to bolo čo zaujímavé. Stolička prázdna a mamky nikde. No tak vyskúšame jedny dvere. Nič. Druhé dvere. Nič. No nevadí, ideme pozrieť teda hore. Dobrá, šteky. Fotka od mami a Joshua. Ako to, že ja na nej nie som. Viem, že som tam bol. O, jasné, ja som musel fotiť. No, oho, otvorené dvere, teraz sa zavreli. A to je fotka celej rodiny, sme na jednom z mestských festivalov. Otvor. Neviem, pozrieť, tu bolo či za tými dverami. Máme mapu domu. Secret. Takže som vedavý, čo nás tu čaká, alebo tu nenájdeme nič, alebo niečo podobné tomu, alebo čo. Do toho kufra sa nemôžeš pozrieť. Ale ešte by som tu chcel ísť. Sem, otvor to. Nemôžeš to otvoriť. A pavúčikovci, fajn. Nezájem. Takže máme darček od bráchy. Dostali sme baterku. No dobré, ale ja by som sa chcel ísť. To som už videl. To, nedá sa tam dostať. Prečo? Otvor. Ani sem sa nedá dostať. Ukáž toto do tejto miestnosti. Môžem sem ísť. Otvor to. Mamina izba. Teda som tak vypadá, jak mamina izba.
Kaj ešte tu máme? List otcovi od mami. Mne nikdy napísal, keď som bol v vojenskom tábore, takže ja tam viem, že sa čo ku mne vrátiš, ale veľmi mi chýbaš. Keď ti napíšem, kdy sa mi uľaví. Nič sa tu nezmenilo, ale bez teba je tento dom tak prázdny. Sladké slova od mami. No, čo to tu má? Je, kúpeľňa, jaká fujky. Ukáž, čo je to tu? Kazeta, tá sa bude hodiť. Fajn, takže kde pôjdem? Počkaj, ideme pozrieť tú mamu. Kde je? Ale typujem, že budem musieť ísť asi volať dole, keďže hore som ju nenašiel, takže pôjdeme dole. Mami, si tu? What are you doing here? I just got discharged. I was in the hospital for a bit, but I'm all right now. You've been gone too long. Yeah. Where is everybody? Where's Josh? I don't know. Your father went to look for him. But now he's gone. Everyone's gone. It's your brother, Alex. Look, I'll find him. I had this dream. I just have a feeling he's in trouble. Don't worry about it. I'll find Joshua. Dresses. What was that? The basement. I'm gonna go look around. You just stay here. Takže ideme do pivnici. Mami, ty ostan tuto, ja sa hneď vrátim, hej. Nech ťa nenapadne voláka vylomenina, hej. Ja idem pozrieť dole do pivnici, čo tam je, poprípade tam ubrata trocha, hej, hneď som tu. Takže, nikde nechoď. Ja sa hneď vrátim, počkaj, toto som ešte nebol pozrieť. Ja sa hneď vrátim, mami. Hneď som tu. Kaš. Thank you.
Čo to jako bolo? Kde si? Na, tam máš. To si chcel? To si chcel? Uj, ale vody je tu všade. Ukáž? Čiže musíme ísť do garáže, dobre? Keď dojde palivo, použij kanister z garáže na jeho deponie. To znie logicky. A budeme musieť ísť s týmito dvermi von, ukáž, môžeme to teraz otvoriť, nemôžeme to otvoriť, čiže ideme do garáže. Tipujem, že nás tam bude čakať ďalšie prekvapko. Porovnaní či zobrazenia, tak. Takže kde máme garáž? Počkaj, týmto smerom nie. Takže garáž tipujem, že bude tu. A dobre som si tipoval. Vyzerá to, ako by sa nepokúsilo vydrapať si cestu do garáže. Tieto dvere sa bez ďalkového ovládania neotvoria. Takže mali by sme to, že napraviť. Takže daj mi ďalkové ovládanie. A máme tu ďalšieho hnusáka. Takto, uspinkáme ho. Uspinkaj si, kámo, vidím, že slnečko ti nesvedčí. Tak, daj mi toto, toto mi daj ocelová trúbka. No dobre, takže čo by sme mali zobrať? Tečke, toto môžem pozrieť, čo je toto? Á, jasné, tam je kombíčka. Páčiť toto zbraňou, to neporiešim. Daj mi toto, vypáč to. Fajn, vypáčili sme to. Dober si to a máme kanister. Vynikajúc mucno, no. Teraz by som mal ísť. Wow, kámo, tak takýto hit som nečakal. Tak ale na čo čakáš? Pekne pozri. Daj mi energy drink. OK. Vlez tam. No. A kde sme? Vlez tam. Samozrejme dve deti. Juuu, to je detské ihrisko, kačmarnica. Vzal som si detskú krespu. Wow, my máme detskú kresbičku. A že čo znázorňuje tá detská kresbička v tom príbehu? Prečo to je tak oné? Nechápem. Kaš, čo je tuto? Páčiť. Okej. No, ukážte mu. Ďalší. Kámo, ale tak. To ti trvá, lež ho trafí z vrchu. Tu máme prskome palivo, má nádrži otvorená. Vyzerá to, keby niekto si vytiaľ trochu paliva. A my si tiež vyťahneme troška paliva. Potrebujem toto, daj sem. Výborne. Začína spustenie generátora, dobre. Tak, teraz čo? Hore nejdem, tam nenájdem nič, takže ideme tuto. Tuto bude niečo, nebude tam nič. Dá mi moc, a nedá mi moc, to ešte nejako vydržíme. Čiže ideme kde? Toto môžem ísť? Nemôžem ísť. Takže tu sa som mal vrátiť, nie? No, takže sa vrátime do domu. A ideme dať palivový ony. Tento. Tento nonc. Ukáž, podľa z toho. A švíhaj nás pak domov, aby sme mohli pustiť čerpadlo.
Pretože nás tam bude čakať, typujem, niečo zaujímavé. Ideme dole. Takto, toto si tu otvoríme. OK. A ideme sem. Voda sa nám odčerpáva, ale ja som chcel ísť pozrieť ešte tuto. Čo zaujímavé je, sa nám tu skrýva. A je to figurínu, zase tí trubky fajnové a ideme pozrieť tutajdy. Dad! What the hell are you doing? You know this place is off limits. I don't ever want to see you in here again. Are we clear? I'm sorry. Yes. Yes, sir. Čo to jako sakra práce malo byť? Tátko tam má nejaké oné? Tajnosti dvere sú naknuté, ale to správne kľúčom sa dajú otvoriť. No dobré, lenže to by ma zaujímalo, že kde tie kľúče zežinem. No nevadí, ja ideme si ešte pokúkať túto, čo môžem rozbiť alebo zobrať. No, takže dávaj. No, a ideme hore po schodoch. Po schodoch, po schodoch. Máme tu niečo zaujímavé? Hoj, dašky! Celoľudský zbiel, ako sa tam Joshua dostal. Ja tu očujem furt tých hodných papšajtov. Kámo, tak to nevyzíra dobre na klasickú detskú malbu. No nevadí, čo ideme pozrieť sem? No dávaj otvor. Pretvárku? Jakú pretvárku? Ukáž, otvor to. Môžem tady to ísť? Nemôžem. A čo to môžem zobrať? Alebo rozbiť, alebo ja som spravil kotrmelec. Chani, ale však! Čo je to? Tam nezabudni na karty sa opýtať sa na motor. Na jaký motor?
Kámo! Mami šiaci stroj používalo ono za zaplatávanie nášho oblečenia a občas trebalo celý deň plátanie oblečenia, lebo šitím veci pre niečo nikdy. Takže taký malinký domáci biznis, hej? No dobroš. Sa nedostanem a tuto potrebujem čo? Takže nemáme. No dobré, ale čo teraz? Počkaj, otvor mi to. A juicík! Fajn, zebrali sme si juicík, ten sa zíde. Pretože juicíku není nikdy dosť. A ideme toto. Uj. Umyvadlo je plné riade, ten zápach je príšerný. Prečo to mama neupratala? No, videl si v jakom stave tvoje pani mama? A, to už som očul. Takže to nič. Ideme všetky diely a Silent Hillu, ale to iba rozmýšľam. Keď sme s týmto spokojní, že sa mi bude páčiť ten príbeh, jak skončí, respektíve nebude páčiť, tak možno si zahráme ďalšiu časť. A kde sme sa tu dostali? Takže teraz to bude zaujímavé, očkaj, tuto ne... Wow, jaká dzúra! Takže musíme ísť na opačnú stranu, hej? Počkaj, tu sú není nejaké dvere, že by sa mi to niečo hodilo. Ale čo ideme prešmejdiť? Na druhú stranu nemôžem ísť. A tam sú nejaké oné, stačadla dole, čo neviem, netuším, ale kde sme? Na cintoríne. Teda dúfam, že sme na cintoríne. Áno, sme na cintoríne. Kámo, tak ten bude veľký. Sem nemôžem ísť, sú náhrobné kamene, ale čo máme toto? Čo je to? Mapa cintorína. Ukáž? No dobré. Vôľ, ako sa tu vyznáme aj bez mapy. Teda hádam si myslím. Tu bude musieť preňuriť každý kút, lebo tu môže byť save point. Kámo, jak som sa lakoval, že čo to je. Všade náhrobky alebo hroby. A že tam neočujem čoklov. Haló, havo. Mňa si nevšíma, ja sa tu chcem len pokúkať troška. Na čo by asi robil? Môžem ísť za ním? Tak to je pekne hnusný pes. To je pekne hnusný pes, to ti poviem. Au, daj mu ranu z milosti. Že nebude to také ľahké, jak som si myslel, že by to akože mohlo byť. Ale tak uvidíme.
Dečka, ale asi si dáme nožik do ruky, s tým to bude jednoduchšie. Táto fontána je venovaná pamiatka Charlotte Borden. Od jej milovaných rodičov umrela náhle pred naplnením života narodená a zvyšok je nečitateľný. Vek 8 rokov, chúďa. Dole je ďalší popis. Neoddeliteľné, avšak rozdelené dve polovice jednej osoby na dvoch miestach, teraz navždy oddelené. Tak to bude sakra. Brusel. Dunčo, zostaň. Deli. Počkej, ja som chcel ísť za tým chlapíkom. Ukáž, vylez tam. Tak ale jak sa dostanem k tomu chlapovi? Juice, dobre. To sa bude hodiť. Môže mi stať aj to? Nie, ale ja s tým za tým chlapom. Kde to on kúpe? Ja sa k nemu nedostanem ani tady to nie. Nie, nedostanem sa k nemu. No nevadí. To či neskôr sa tam musím dostať. Kámo, to ti normálne truhla trčí ze zemi. Ty kokso. No famózna hra je to. Páči sa mi zatiaľ, milujem takéto temné hororové hry. Dámy a páni. Zanechajte mi komentár, prosím, či chcete viac takýchto videjky. Všetko pozamykané. Nájdem tu vola, čo? Á, máme tu save point. Tak, dámy a páni, ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, pretože sa vidíme pri ďalšej epizódke hry Silent Hill Homecoming. Je to naložená hra, páči sa mi, aj keď ma občas sere. Ovládanie, samozrejme, hra mi pár razy crashla. Ale tak čo už. Takže pokračujme v príbehu na budúce. Daj odber, ak sa ti videko páčilo. Zdieľaj s kamarátmi a vidíme sa na budúce. Čau! Konečne do piči.